To myslíš vážne? Mm-hmm. Alebo je to nejaký ďalší tvoj fórik? Nie, nie, myslím to smrteľne vážne. Ale odkedy ty vieš variť, veď aj desiatu do školy ti robí mama. Ale jasné, že viem variť. Veď moji rodičia vlastnia pizzerku, mám to v krvi. No, to, že tvoj otec vlastní pizzerku, ešte neznamená, že ty si nejaký šéf-kuchár. No, ona by si nebola prekvapená. Urobím ti takú pizzu, na ktorú len tak ľahko nezabudneš. Ty? Mhm? Urobíš pizzu? Áno. Tak to čumím. Vieš o tom, že sa to pečie, hej? Tak príjmaš moju ponuku, alebo si budeš zo mňa robiť srandu? Neviem, ja by som si ešte chvíľu tú srandu robila. Maestro. Môžem? Okej, okay, ako chceš. Ale ponuka na kvalitnú pizzu a la Luky stále platí. Ak budeš chcieť, tak sa ozvie. Jasné. Beriem. To fakt? No, veď vieš, že ja mám rada pizzu a ešte žiadny chalan mi nikdy nič neuvaril. To neolutuješ, to sľubujem. To bude pizza tvojho života. To znie poeticky. No, veď. Pizza môjho života. To aj bude poetické. No, dobre. Tak sa teším, prijímam. Takže dnes večer, ty, ja a moje kuchárske umenie. Brzdí. Pomaly ďalej zajdeš. To je pravda, ale rýchlo tam budeš skôr. Ahoj, mami. Zhorela mi pizza úplne dotla, je čierna ako uhlie. Čo mám robiť? Nedá sa uškrabať to zhorené? No neviem, čo by z pizza ostalo. Ako dlho si ju tam nechal? To je jedno, čo mám robiť. Dorka je tu o 20 minút. No, tak priprav niečo rýchle, nejaké cestoviny alebo šalát. Mami, ale ja som jej slúbil pizzu. Keď nedodržím slúb, tak budem za blbca. Dobre, no tak ja neviem, tak jej urob mrazenú. Hm? Mami, to nemyslíš vážne. Mrazenú pizzu. Okej, ja viem. No, tak vieš čo, neboj sa. Ja ti pošlem fotku mojej obľúbenej značky. Tá je skoro tak dobrá ako domáca. No, tak to silno pochybujem. Nepochybuj. Dobre? Skoč do večierky hneď vedľa pizzerky. No, mrazená pizza sa nikdy nevyrovná tej pravej z čerstvého cesta. Tak ja neviem, máš inú možnosť alebo nemáš? Mne nič lepšie nenapadá tebe, hej? Nie. No. Vlastne to nebude až taký podvod, lebo tú pizzu pripravíš ty. Hm? Okej, tak dík za radu. Čau. Kto tu bol? Ale iba Luky. Potreboval pomôcť, robí taký projekt u spolužiaka, vieš, do školy. Čo? A toto ešte nemá hotové? Hneď mu idem zavolať a vynadám mu. Ale prosím ťa, veď ho nechaj. Nechaj ho, nech to dokončí, veď potom príde. Nevieš, kde má mobil? Asi som ho zabudol v pizzerke. Čo je? Kam chceš ísť? No veď po ten telefón. Do pizzerky. No, a jasné. Čo ťa to napadlo, prosím ťa, teraz? A čo, tam mám nechať? No, jasné. Však čo, nie? Veď určite si unavený po tom zápase. No, ale tak doplaziť sa do pizzerky ešte dokážem. No tak, Zlátko, veď si chceme spolu pozrieť telku. Hm? No, tak... Nechceš pivko? Mám, ďakujem, ale
Možno to nie je zlý nápad, aspoň ma chvíľku. Nebude nikto otravovať. No, vidíš. Poďte. Ahoj. Ahoj. Smiem ti vziať kabát? Tak nech sa páči. No, vyzerá, že si sa snažil. Tak teda na teba. Ďakujem, že si prišla. Ja ďakujem za pozvanie. Ale dobre to tu vonia. Sekundu. Aj to dobre vyzerá. To si fakt robil sám. Príjemne ma prekvapuješ. Tak dobrú chuť. Ale dávaj pozor, ešte je horúce. Akurát som ju vytiahol z pece. No? Ale ber do úvahy, že som to robil prvýkrát v živote, tak... A hneď aký úspech. Čo? No, je dobrá. Priam výborná. To vážne? Lepšie, ako robí tvoj otec. Ak si to robil prvýkrát, tak si talent. Ja som ti hovoril, že ti urobím tú najlepšiu pizzu na svete. Som fakt rád, že si prišla. Ja tiež. Vieš, možno to bude znieť trošku pateticky, ale... Skoro každú noc sa mi o tebe sníva. Vôbec to neznie pateticky. Mne ešte žiaden chalan neurobil večeru. To je maličkosť. Náhodou. Pre mňa to znamená celkom dosť. A ešte som zabudol jednu veľmi dôležitú vec. Na záver. Jaj, to je moja obľúbená. Smiem prosiť? Čo má znamenať? Dobrý večer. Doteraz bol, áno. Čo tu robíš, oci? Ja? Ja som si prišiel po telefón. Čo tu robíš ty? Nič. Nič. Okamžite mi povedzte, čo ste prišli robiť do mojej pizzerie. Ale nič sme tu neprišli robiť. Pozval som Dorku na večeru. Áno, keď je zavreté. A to je čo? No, pizza. Pizza. To vidím, že to je pizza. Ukáž sa. To napíkol Luky? Ale, Je strašne dobrá. Sorry.